Absolútne súhlasíme s tým, že je treba pokračovať ešte v roku 2009 v nastavených politikách ekonomických stimulov až do definitívneho ukončenia krízy a do nástupu obnovy hospodárskeho rastu. Slovensko je krajina, ktorá má najnižší dlh vo vzťahu k HDP a my urobíme všetko preto, aby Slovensko takouto krajinou zostalo aj v nasledujúcich rokoch, hoci samozrejme určitý tlak na rast dlhu vo vzťahu k HDP tu bude. Očakávame celkom opodstatnenie, že už v roku 2010 bude Slovensko opäť mať hospodársky rast nad 1%, čo by znamenalo v ďalších rokoch postupnú akceleráciu. Jednoducho dostávame sa z recesie opäť do obdobia hospodárskej prosperity a konjunktúry. Slovenská republika má jasný plán konsolidácie verejných financií do roku 2012. Očakávame, že v roku 2012 bude deficit Slovenskej republiky už opäť na úrovni okolo 3%, teda vraciame sa do normálu tzv. Maastrichtských kritérií. A čo je pre nás mimoriadne dôležité, je konštatovanie, že tento jasný plán konsolidácie je v Európe absolútne akceptovaný. Chceme konsolidovať tak do roku 2012, aby sme neprijímali príliš reštriktívne opatrenia, ktoré by mohli ohroziť ozdravovanie ekonomiky. Konsolidácia musí byť sociálne vyvážená. Sociálne vyvážená znamená, že nemôžeme teraz tých, ktorí sú na tom najhoršie, ešte viac priškrtiť, aby sme ozdravovali určité procesy.